Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik a dnes sa chcem pozrieť spolu s vami na Kukirin T3. Je to hybrid medzi A1 a G2, no a ktorú si vybrať, pretože úprimne vám poviem, že táto kolobežka sa mi veľmi páči. Dizajnovo a celkom aj tak špecificky technicky. Veď pozrime sa spolu na to teraz. T3 mi prišla z európskeho skladu e-shopu Kukirin EU a ja im ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. Odkaz a kupon nájdeš v popise videa, aj keď nevylučujem, že túto kolobežku nájdeš lacnejšie aj niekde inde. Poďme sa vrhnúť na detaily Kukirin T3. Už na prvý pohľad je zrejme, že je to menšia kolobežka. Celková dĺžka je 123 cm a výška 126 cm. Dôležitejšia je ale výška od nášľapu k riadidlám a tá je 102 cm. Riadidlá sú asi primerané ku kolobežke tejto kategórie a majú 64 cm. Na šľape veľa miesta nie je, našťastie je tu vhodne umiestnený aj footrest. Srdcom kolobežky je 48V batéria s celkovou energiou takmer 750 Wh a 25A ovládač, ktorý dovolí maximálny výkon niečo cez 1300 W. Motor je uložený už v štandarte v náboji zadného kolesa s nominálnym výkonom 800 W. Kolobežka je obutá na terénnych 10-palcových kolesách s pomerne širokým až 80 mm dezénom. Tlmiče sú pružinové, dajú sa pritiahnuť a zvládajú celkom dobre aj váhu jazdca nad 100 kg. Brzdy sú asymetricky usadené, zadná po ľavej ruke a predná po pravej ruke. Sú to lánkové brzdy, ktorým pomáha aj e-brake. Rozloženie kokpitu je podľa mňa dobré. Najmä je tu funkčný displej, ktorý je solidne viditeľný a navyše ukazuje volty. Super. Hlavné svetlo má až 4 ledky a svietí dosť intenzívne. Škoda, že nevyrezáva lúč, aby to proti idúcich neoslepovalo. Smerovky ani večer nie je zreteľne vidieť. Majú síce dynamický efekt, ale vôbec sa mi to nepozdáva. Charakteristikou T3 sú farebne meniace sa bočné ledky, ktoré sa našťastie dajú vypnúť a hologram krídelok po stranách, ktorý tam asi nemusel byť. Toto určite bude cieliť na mladších. Kolobežka sa jednoducho sklápa. Stačí len povoliť poistku, vysunúť jazyček a stredová tyč sa rýchlo sklopí. Ale to putko na uchytenie nie je podľa mňa dobre vymyslené, najmä na časté prenášanie. T3 nie je veľmi ťažká, má 25,5 kg, čo je na kolobežku menšej strednej triedy celkom solidné. Rýchle sklopenie naspäť je tiež veľmi rýchle a bezproblémové. Každý Kukirin je zaujímavejší a zaujímavejší. Pozrite sa na to, ako vyriešili ten gumený nášľap a ako schovali skrutky. Takto sa to má robiť. Neviem síce, aká to bude životnosť, ale takto nejako si to predstavujem. Keď to otočím na druhú stranu, pozrite sa, aká hrubá vrstva gumy. Čo sa mi ale nepáči, je toto lepiaca pena, vďaka ktorej to ide dosť ťažko odlepiť, ale nie je to nič rozostrašné. Je to určite lepšie ako nejaký čerstvý silikón. Tu máme informácie o baterke. A tu máme myšmaš. Dostal som sa ovládaču a ten je 25A. No a podlepený je termopastou, ktorú je tam v pozadí vidieť. Priskrutkovaný 2 skrutkami. Celkom dobre je to tam podľa mňa zmaknuté. Ovládač na štýl Segwayov. No a neviem, či to uvidíte, ale je to model, že T3.1. Takže je vidieť, že si to pravdepodobne robí Kukirin sám. Ukážem vám niekoľko dôležitých nastavení kolobežky, pretože tu nemáme klasické P nastavenia. Najskôr odblokovanie kolobežky. Stlačím a držím brzdu a 6 krát za sebou stlačím tlačidlo zapnutia, až pokiaľ budem počuť pipnutie. Týmto spôsobom odblokujem aj zablokujem rýchlosť, podľa toho, ako potrebujem práve jazdiť. Zapnutie tempomatu je zaujímavé. 4 krát rýchlo za sebou stlačím tlačidlo M a zobrazí sa mi logo tempomatu. Teraz mám funkciu Zero Start vypnutú. Rozbeh z miesta nefunguje. 5 krát rýchlo stlačím za sebou tlačidlo M, zobrazí sa mi takáto smiešná ikonka a teraz to už bude fungovať. A ešte ten tempomat. Na to, aby sa reálne počas jazdy aktivoval, treba konštantne držať akcelerátor viac ako 10 sekúnd. A to sa mi veľmi nepáči. Teda T3 rýchlostný test. No už nejako sa to už len rozbieha. Ten úvodný nákop, tá kolobežka mala prvú sekundu, ale potom zistila, že tam stojí 110 kg, tak si to radšej rozmyslela a začína sa pozvolne rozbiehať. Mám nejakých 35 displejových, na prázdno to išlo 50 niečo, 38, akože dostávam sa do tej rýchlosti, ale čo hneď vidím, cítim, je, že toto nebude kolobežka pre vysokého jazdca.
a viac to so mnou nejde. Displejový 40, čiže asi takých 38 možno. Kolobežka má 800 W, 1000 W špičke a ono to nie je také jednoduché sa rozbiehať pre takú kolobežku, keď má záťaž 105-110 kg. Dobre, dajme tomu teraz. Nejakých 17, 20, ale ťažko povedať, či idem 20, 22. A vyšiel som to akože celkom v pohode. A dám si ešte raz kopček. Tento je trochu ťahlejší a trošku prudší. Akože v pohode to vyjde, ale toto nebude úplne nad 100 kg kolobežka. Ak ju nechcete príliš trápiť, tak si ju kupujte, ak máte to 100 kg. Ale inak to nie je zle. Je tu e-brake, je to zero start. Žiaľ, nevidím tu možnosť aktivovať nejako pen nastavenia, ale dá sa tu zablokovať rýchlosť na 25 km za hodinu a potom ju aj odblokovať. Toto je ďalší taký nepríjemný kopček alebo stúpanie, kde sa neviem rozbehnúť. Ale viem to pekne výjsť. Toto nebude pre ťažkého jazdca na tiahle kopce, to upozorňujem už teraz. Reálne so mnou viac ako 40 displejových to nejde a reálne určite nejdem 40, neverím tomu. Vy to vidíte podľa GPS, akú mám aktuálnu rýchlosť. Ja si ešte na tom diaľničnom nadjazde overím jazdné vlastnosti úplne do toho stúpania a najmä potom ten e-brake, ako sa mi bude brzdiť. No a idem teraz na ten svoj nadjazd, kde sa neviem rozbehnúť prakticky, ja som zvedavý, budem to mať na tej trojke, ako to zvláda jednomotorová kolobežka so záťažou 110-112 kg. Je to celkom v pohode. Fakt to chce tú prvú sekundu, to chce nakopnúť, tak trošku viac, ale potom zistí, že mám 110 kg a už sa aj nechce. Ale vyjde to v pohode. Vyjde to relatívne v pohode, nemám s tým problém, že by to zochyňalo alebo spomaľovalo. Niečo veľmi podobné na úrovni Engvad F1. Možno, že Engvad je možno o pár percent silnejší, ale inak je to veľmi podobné. Teraz sa otočím a vyskúšam ten e-brake. No, som zvedavý. Ešte nebrzdím, jemne sa dotýkam brzdových páčok. To je niekde na úrovni 1 zo stupnice od 1 do 5. Taký mám pocit, že veľmi jemný e-brake tu bude. Brzdím fakt asi tak na centimeter. Cítim to. E-brake tu je. Ako sa mi jazdí s T3, budem úprimný. Nie je to kto vie aká výnimočná kolobežka. Je to o niečo lepšie ako A1 a o niečo horšie ako G2. Je to taká malá kolobežka na mňa, ja mám 190 cm aj s týmito topankami a vidíte, že mám proste úplne ruky takmer vystreté. Aj nohy mám tak LTT, kde si položiť. Našťastie je tu tento footrest, takže ja aj svoje 11 nohy pre Európanov 45 mám kam dať. Inak je to celkom v pohode, som rád, že tu máme e-brake, ktorý sa nedá nejako škálovať, ale našťastie je tu a pomáha týmto neúplne dobrým lánkovým brzdám. Hodili by sa tu určite o niečo lepšie. No ale je tu tempomat, ktorý sa veľmi divne nastavuje. Potom tu máme možnosť nastavenia zero start a non-zero start, čo sa tiež nastavuje pomerne divne. Je to prevažne kolobežka do mesta. Dobre sa mi s ňou skáče, to musím uznať. A najmä, aj keď robím tieto veci s kolobežkou, tak neviem úplne s tými pružinami ísť na doraz. Takže v tejto súvislosti sa asi počítal s ťažším jasom, ale neodporúčam to veľmi pre ťažšieho jasa ako 100 kg. Pretože tá kolobežka je lenivá, budete spotrebovať extrémne veľa energie a to sa vám asi moc nebude páčiť, si myslím. Čo sa týka displeja, je celkom dobre čitateľný, našťastie máme tu volty, čo je určite lepšie ako má Kukirin G2 a vidím tam perfektne aj rýchlosť, akou idem. Toto bude fakt kolobežka pre tých 100 kg maximálne, pretože tých 1000 W špičke, ktoré tu dostaneme do kopcov, to moc nie je, verte mi. Čiže ak máte 80, 70, 90 kg, myslím si, že to bude v pohode, ale inak by som sa na to moc nespoliehal. T3 je obutá na terénnych pneumatikách, takže každodenné mestské nástrahy typu, povedzme nejaký ten štrk, nejaký ten obrubník alebo niečo podobné, budete vedieť veľmi pohodlne a ladne prejsť. Myslím si, že toto je dosť dobré.
Čo sa týka maximálnej rýchlosti, ja som išiel so svojím zaťažením plus minus 115 kg, maximálne 40 km za hodinu. S o mnoho ľahším jazdcom to pôjde tých papierových 45 km za hodinu, o tom som presvedčený. Toto nebude kolobežka pre ťažších pasažierov, tak ako som už to párkrát spomínal, pretože je tu pomerne malá 15 A batéria a ten výkon 1000 W špičke núti tú kolobežku žrať viacej baterky. Ja som urobil 20 km po rovine, išiel som de facto dosť svižným spôsobom, ostalo mi 47 V, čiže nejakých zhruba asi 25-30% batérie. Či je to veľa, či je to málo, toto je jednoducho kolobežka do mesta na mestské účely pre pasažiera do 100 kg. Poďme sa pobaviť trošku o tých pozitívach. Mne sa páči dizajn, určite viac ako ho má A1 a páči sa mi tento dizajn aj viac ako má G2. Je to malá, ňuňu, spratná kolobežka s takými ostrými tvarmi a tie ostré tvary majú aj blatníky, aj tá konštrukcia, aj nášľap, stredová tyč. Celkovo je to celkom dobre urobené. A z tých hlasnejších kukrínov tu máme aj konečne celkom dobrý displej, na ktorom sú volty. Ja sa veľmi tomu teším, že sú tu konečne volty. Spínač je veľmi dobre urobený, máte tam 5 tlačidiel, každé z nich je celkom dobre po ruke. Čo je tu fajn je určite aj to, že tu máme smerovky, tie smerovky sa dajú veľmi dobre ovládať a zároveň majú aj hlasové oznámenie. Ale ide to dosť potichy. Keď idem viac ako 20 km za hodinu, ani to nepočujem. Škoda, mohlo to byť lepšie urobené. Potom, čo tu máme dobre, je určite váha. 25,5 kg. Toto určite poteší každého, kto bude kolobežku chcieť prenášať vo vlaku, v MHDčke, v kufri auta. A hlavne má to kompaktné rozmery, takže to bude sedieť takmer každému, kto hľadá spratnú kolobežku, povedzme. Čo sa mi tu páči, je určite kovový štítok vyrazený na veľmi vhodnom, dobrom mieste, prakticky tuto na tomto stredovom krku riadenia. Je tam VMAX 25 km za hodinu, čiže ak si tú kolobežku neodblokujete na tých 40+, tak môžete legálne používať prakticky asi všade v Európskej únii. Dobre je tu prúženie. Kolobežka aj s mojimi 105, 107 a keď som oblečený aj so 110 kg dobre prúži, dobre zvláda a dobre kopíruje terén. 5 predsa sú tu mohutné, široké 10-palcové terénne pneumatiky, tak prečo aj nie. Ako som už spomínal, okrem toho dizajnu sa mi páčia aj blatníky. To ako vyzerajú a ten zadný blatník je perfektný. Určite nehrozí, aby vás to ošpliechalo. Predný blatník takisto veľmi dobre prekrýva koleso, takže bude sa to hodiť aj do dažďa. Nášľap vynikajúco spravený. Na prvý pohľad nie je vidieť, že k tým skrutkám je prístup, ale oni to urobili zaujímavo. Na 3/4 vyrezali otvor na dieru, ktorú vy si trošku vylúpnete a odskrutkujete skrutku. Pod tým nášľapom vás čaká brutálne hrubá vrstva gumy a pod tou gumou je ešte aj taká asi lepenka alebo také lepidlo, respektíve lepiaca časť a tá kolobežka je takmer na 100% odizolovaná od vody. Tým nechcem povedať, že máte jazdiť aj v daždi, ale ak vás chytne dážď, prehánka alebo mláka, tak by ste sa určite s touto kolobežkou nemali báť. Podľa môjho názoru je vo vnútri dobre spravený aj samotný ovládač, ktorý je ukotvený 2 skrutkami o spodok tejto vaničky, s tým, že ho máme podlepený aj termopastou. Niekoho poteší určite aj LED osvetlenie, to predné svetlo svieti dosť dobre, s tým, že po bokoch tu máme RGB svietenie, ktoré si viete navoliť v 4 rôznych úrovniach a niekomu sa bude určite páčiť aj to bočné premietanie značky Kukirin v modrej farbe. Mne sa to veľmi nepáči, ale svojich fanúšikov si to určite nájde. Som rád, že T3 má aj elektronickú brzdu, pretože tá mechanická je dosť slabá. G2 má určite lepšie. Povedal by som, že A1 a T3 majú úplne rovnaké lankové brzdy, čo je trošku škoda. Určite dobrou správou je to, že T3 má veľmi hlasný cyklozvonček, na ktorý samozrejme ľudia na cyklochodníkoch výborne reagujú. Páčia sa mi tu takisto aj Julet konektory, takže ak budem potrebovať niečo vymeniť na riadidlách, tak nepotrebujem sa špárať cez túto stredovú tyč až dole do nášľapu, ale urobím to pomerne veľmi rýchlo priamo na riadidlách. Aké veci sa mi tu nepáčia na T3? V prvom rade asi tie smerovky. Tie smerovky vôbec nie sú vhodné na to, na čo by mali byť. Počas dňa ich nie je vidieť, je ich vidieť iba z boka a večer, alebo keď je šero. Podľa mňa toto nie je úplne dobre zvládnuté. Vôbec tam nemali byť, alebo to malo byť urobené úplne nejako inak. Čo mi tu trošku prekáže, okrem toho, že je to fakt, že malá kolobežka, tak tie riadidlá už tu moc nedáte širšie, pretože káble idú takmer na doraz. Takže ak si myslíte, že OK, ja si tu dám širšie riadidla alebo dám si tu nejaké rozširovačie riadidel, tak vás musím sklamať, pretože asi si to bude vyžadovať príliš veľa úsilia na to, aby ste to mohli niečo také urobiť.
Trošku mi vadí ten tempomat. Je dobre samozrejme, že tu je, lebo pri dlhších cestách vás to odbremenuje od nejakého dlhodobého držania palca, ale trvá až 7-8 sekúnd, pokiaľ sa zopne. Pokiaľ idete na maximálnu rýchlosť daného rýchlostného stupňa, čiže 15, 30 alebo 45 km za hodinu, tak je to v pohode, ale pokiaľ si chcete dať rýchlosť 25 km za hodinu alebo 35 km za hodinu, tak je tam veľmi tenká hranica, kedy musíte držať ten palec na jednom mieste, aby vám to vôbec zoplo. Pre koho je Kukirin T3 určená? Jednoznačne je to výborná kolobežka do mesta a pre ľudí do 100 kg. Je to veľmi dobrá alternatíva k A1. Podľa mňa je to lepšia kolobežka s lepšou konštrukciou. Cítim sa na nej bezpečne lepšie. Vyzerá to lepšie za mňa. Je to asi o niečo horšie ako G2 a nerozumiem tej cenovke zhruba 500 eur. Možno to kúpite lacnejšie, možno to kúpite horšie. Záleží veľmi aj od toho, či budete mať samozrejme šťastie. Váha 25,5 kg, to je taký už by som povedal štandard pri stredne ťažkej veľkej kolobežke. Dojazd tu kto vie aký nie je, ale hovorím to za seba ako 100-105 kg jazdec, ktorý keď sa aj oblečie má viac ako 110 kg. Čiže toto je naozaj úplne ideálna kolobežka pre mladých, ktorá relatívne nestojí veľa, relatívne je postavená z dobrých materiálov a je to aj dobrá konštrukcia a jazdce do 80 kg odvezie aj tých 50 km, o to sa vôbec nebojí. Pokiaľ tú kolobežku budete dusiť, to znamená, že jazdiť ako blázon na tom najrýchlejšom režime a tak ďalej, tak budete mať ten dojazd o mnoho menší. To bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Kukirin T3. Napíšte mi do komentára, čo si myslíte o tejto kolobežke, či vás zaujala, alebo preferujete úplne niečo iné. Čo si myslíte, čo je lepšie, A1, T3 alebo G2? To ma zaujíma, napíšte mi to do komentára. Ak pre vás bolo toto video užitočné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.